Akurát sme prišli na Tomorrowland, prešli sme cez Artist Check-in. Stevie Aoki bol vlastne s nami aj v tej Artist Village, tak to vyzerá v zákulisí Library Stage. Pageru drží. Sa pomaly, ale iste blížime na Tomorrowlandi. Tak ideme po akreditáciu. Máme za sebou akreditáciu, presúvame sa na Tomorrowland. Akurát sme prišli na Tomorrowland, prešli sme cez Artist Check-in. Ja vás zoberiem dneska v tomto videjku, ako to vyzerá z pohľadu umelca na Tomorrowlande. Je to akože zážitok na celý život, snáď to zažite dneska so mnou. Prešli sme úspešne backcheckom, presúvame sa do Artist Village. Na Tomorrowlande to funguje tak, že tu máte takéto vozítka, ktoré vás prevedú z miesta na miesto. Teraz sme sa presunuli na Artist Desk. Takto vyzerá jedlo na Tomorrowlande. Toto je korejské barbecue. Takto vyzerá nejaké hovädzie mäsko. Tak hovädzie mäsko skvelé. Korejské barbecue super. 10/10. Michelínska reštaurácia na Tomorrowlande. Akože pistácio a fakt super. Majú tu nie tú klasickú, čo sa vám naberajú, ale s takouto naberačkou, čo je fakt, že kvalitovo fakt dobrá. Stevie Aoki. Vchádzame do areálu. Areál sa nezmenil. Viac menej Tomorrowland je každý rok istý, len inak vyzerajú stage. Tu si viete top-upnúť náramok, kde si dávate perly. Stevie Aoki bol vlastne s nami aj v tej Artist Village, len bohužiaľ v tej Artist Village sa nedá natáčať. Ale akýže taký fun fact, tá Artist Village máte že neobmedzené peniaze. Presúvame sa teraz medzi stageami, kde bude teraz Miley hrať. Ako je to magická rozprávka. What a lovely stage! Celý Tomorrowland je postavený na takej sieti jazier. Tomorrowland má na toto miesto nárok na ďalších 100 rokov, lebo minulý rok si predĺžili zmluvu. Ak chcete prejsť z jednej strany festivalu na druhú, tak to trvá aj takú hodinku a to ešte nie je večer. Ale teraz sa už blížime k schoretému main stageu. Toto je stage, kde Miley bude hrať. Aktuálne vstupujeme na main stage. Prvá reakcia z tohto je, že som smutný, že to není aké bolo, že to nie je taká rozprávka, ale takto to vyzerá. Pocity IRL z tej zhoretej stage? Pocity IRL? Bageru drží? Bager drží, no. All's good. Na túto stage, main stage sa bolo 100 000 ľudí. Tomorrowland je v takomto národnom parku, sa dá povedať. Takto vyzeral stage predtým, jak zhorel, alebo respektíve potom, jak zhorel, tak takto ho demolovali. Ale pozrite sa, čo tu je, aký cirkus. Toto je čistá rozprávka. Povedzte mi, kde toto nájdete na nejakom inom festivale. No nenájdete. Blížime sa teraz k stage, ktorá je čisto na vode. Minulý týždeň na tejto stage hral napríklad James Hype. Pred 2 týždňami som bol na Ultra Europe, vlastne v Chorvátsku. Nedá sa to porovnať. To, čo tu zažijete, je hodné tých peniazí a ešte viac. Na tejto stage som ešte nebol ani minulý rok. Je tu kompletne 16 stage na Tomorrowlande, plus je tu aj taká skrytá stage. Takže uvidíme, ako sa mi to dneska podarí pobehať. A určite vám to akože ukážem. Pre vás, ktorý by vás zaujímalo, ako vyzerá jedlo, pre návštevníkov na Tomorrowlande je takto sú vlastne pitie, tam ďalej pokračuje jedlo. Ceny sa tu nepohybujú v eurách, ale sa tu pohybujú vlastne rozprávkové mene perly. Akože myslia to do posledného detailu. Či už taniere, ktoré sa dajú zjesť. Všetky príbory sú s nápisom Tomorrowland, servítky, akože fakt klobúk dole. Tu máme vlastne Absolute Pop-up, alebo taká malinká Absolute Stage. Všetko teraz sa vlastne točíme okolo Main Stage Array. Toto sú
sú VIP boxy a stolíky. Tak to vyzerá v zákulisí Library Stage. My version of Trevor. Look at it. Toto je vlastne backstage Library Stage. To sú vystupujúci artisti. Hallo, wat is jullie video? Wij zijn Camix als... No! Niet, want dit is Teraz sa nachádzame v útrobách Tomorrowlandu v lese, ale taký fun fact, tá stage, keď zhorela, tak vlastne Metallica zachránila Tomorrowland s tým, že im poskytla repráky, no ale oni im poskytujú len basové repráky a ostatné repráky im poskytli vlastne z výroby z Ameriky, kedy to v noci nákladným lietadlom presťahovali z Ameriky na Tomorrowland, čo je akože extrémne crazy. No a vlastne tento set reprákov sa nedá kúpiť. To je ako keď kupujete vlastne Lambo, Ferrari, že ste na čakačke a musíte mať nejakú, povedzme, akreditáciu, aby ste to získali, tak presne to sú tie repráky. Tak toto vyzerá dianie mimo festivalu. Toto sú vlastne asi najlepšia logistika, ktorú som v živote videl na festivale. Tu sa myslí do každého detailu. A toto sú zásobovacie cesty. Tak to vyzerá parkovisko artistov. Poďme sa pozrieť, ako vyzerá Tomorrowland Shop. Aký tu majú merch, aké tu majú ceny. Majú tu veľmi rozmanité veci. A takto to tu vyzerá za tmy. Teraz sa presúvame ku kolesku, zároveň Fortune Stage, najväčšej vnútornej stage, kde je obrovská letka. Ale tu sa hrá poriadne hard techno. Toto je najviac crazy vec. Pozerajte na ten strop. Toto je najväčší top, čo sme tu videli dneska. Toto sa nedá s ničím zrovnať. Akože Tomorrowland, toto je šialené. Akože takto most cez vodu, stage, nie je čo k tomu viac dodať.
Please, with your one words. Live today. Love tomorrow.